radostně očekávaná žduť sněmovaní je svojej rodnej strany. Radostně prežívají predzjazdové dni aj družstevníci v čečínskej Potvone, kam v rámci svojich predzjazdových záväzkov zavítal mládežnícky súbor Lúčnica. A radosti očakáva pozdravuje ľud 10. zjazd komunistickej strany Slovenska, zjazd svojich verných synov, zjazd popredných bojovníkov za mierový život. V Hradnom amfiteátri v Bratislave vystúpili členovia súboru Lúčnica so svojím novým programom. Tanec Stretnutie mladosti. Hudba Ján Ciker, choreograf Štefan Nosáj. Námetom tanca je stretnutie rumunskej a slovenskej mládeže na Svetovom festivale mládeže v Bukurešti. Univerzitné slávnosti vyvrcholili oslavou Medzinárodného dňa študentstva v Parku kultúry a oddychu. Súbor piesní a tancov Lúčnica tancuje goralský tanec. Thank you.
kultúry a oddychu v Bratislave žil po 3 dní ruchom snemovania najlepších zväzákov. Pri hodnotení doterajšej činnosti mládeže na Slovensku prvý tajomník zväzu Milan Rázus vyzval všetkých mladých, aby vynaložili síly, elán a nadšenie za budovanie našej krásnej vlasti. Zástupca ústredného výboru zväzu Jaroslav Hejna pozdravil účastníkov od českej mládeže. Naša mládež pri budovaní socializmu nestojí stranou. Anna Krchová z Osenice a mnoho iných mladých ľudí dostalo už za pracovné víťazstva vysoké štátne vyznamenanie. Strana si vysoko cení úsilie našej mládeže o krajší život, hovorí sa v liste ústredného výboru strany, ktorý na zjazde prečítal jej prvý tajomník, súdruh Karol Bacílek, a odovzdal slovenskej mládeži červenú zástavu UVKSS. Slovenská mládež nastupuje do druhej päťročnice pevne zomknutá okolo svojho ústredného výboru a ešte väčšiu pozornosť vynaloží výchove mladých, ich telesnému a duševnému rozkvetu. Účastníkov zjazdu pozdravil aj súbor Lúčnica, laureát štátnej ceny. Snemovanie mladých sa skončilo. Zväz mládeže stojí pred novými veľkými úlohami. Všetky svoje mladé síly, um i nadšenie dá za ich splnenie. Bergen. V druhom najväčšom meste Norska začala Lúčnica svoj úspešný škandinávsky zájazd. Vo voľných chvíľach, ktorých mali členovia súboru naozaj málo, prezreli si okolie a pamätihodnosti mesta. Staré prístavné ulice s typickými severskými domami. Moderná obchodná štvrť. Akoby priam z mora vyrástli veľké obchodné sklady. Lodná doprava a rybolov sú podstatnou zložkou norského hospodárstva. A preto aj najväčší ruch je v prístave. Členovia Lúčnice si so záujmom prezreli aj rybí trh. No najviac sa im vari páčil výlet na lodi. Členný súbor, ktorý za 42 dní absolvoval 40 vystúpení, získal veľa nových priateľov Československa. Nedaleko Berlína v Treptove je pamätník na večnú slávu sovietským hrdinom, ktorí vybojovali národom slobodu. Sem sa prišla pokloniť slovenská mládež, členovia súboru Lúčnica. Obdivovali životodarnú silu Nemcov demokratického Berlína, ktorá premenila trosky v nové paláce. Z Rumovísk vystavali Stalinovú alej, ktorá hovorí obdivovateľovi o tom, že nie je Nemec ako Nemec. O tom, že milióny nemeckého ľudu sú schopné vybudovať v Nemecku nový, mierumilovný život. Hranica demokratického sektoru. Za ňou akoby nový život končil. Dnešní jeho vládcovia majú iné zámery. Mlkvotu stoja hitlerovské vládne budovy.
Členovia Lúčnice opúšťajú Berlín. Blížia sa po dlhom zájazde domov do vlasti. Ešte zastávka pri hranici v mestečku Zebnic. Bude to posledné 40. ich vystúpenie na zájazde. Tisíce srdc nám blízkych i neprajníkov rozohriala Lúčnica slovenským tancom a spevom vo Švédsku, Norsku, Dánsku a Nemeckej demokratickej republike. Tisíce nových priateľov získala pre našu vlast. Patrí za to celému súboru vďaka a uznanie. Benátky na jeseň nie sú také očarujúce ako v lete. No členom súboru Lúčnica, ktorí sa tadialto vracali zo svojho zájazdu po Latinskej Amerike, sa i tak páčili. No a kto je už v Benátkach, musí ísť i na námestie svätého Marka nakrmiť holuby, ktoré sú už na podobné výpravy zvyknuté a žijú vlastne len z cudzineckého ruchu. Po 5-mesačnom zájazde, na ktorom tancom a spevom úspešne reprezentovali naše ľudové umenie, vrátili sa mladí umelci domov. Radostné bolo zvítanie s príbuznými i s mnohými priateľmi, čo ich v tú noc na bratislavskej hlavnej stanici dlho, dlho objímali. Možno čakať ďalší rozmach. Cvičujú a medzi nimi sa činí aj Lúčnica, ktorá sa tohto roku dožije svojej prvej 10-ročnice. Aj skladatelia intenzívne pracujú. Tibor Andrašovan odovzdá ďalšiu novú slovenskú operu. Lúčnica, súbor piesní a tancov, pripravuje slávnostnú premiéru z príležitosti 10. výročia svojho trvania. Choreograf Štefan Nosál je z mála tých, ktorí sú členmi od jeho založenia. 10 krátkých rokov. To značí stovky verejných vystúpení, 100 000 tlieskajúcich divákov, titul laureáta štátnej ceny, nadšené festivaly mládeže s najvyššou cenou z Moskvy, zájazdy do zahraničia od Švédska po Južnú Ameriku, desiatky upomienkových darov. Ťažisko práce a významu Lúčnice je v objavovaní krásy neznámych slovenských ľudových piesní a oživovaní tradície ľudového tanca. Tanečný obraz Štefana Nosála na hudbu Milana Nováka Vinobranie je súčasťou premiérového vystúpenia.
Vypredaný štadión Slovana Bratislava, príjemná atmosféra, tanečnice i tanečníci z bratislavských divadiel, baj zo súboru Lúčnica, herci a herečky, novinárky a novinári. Iste nie je treba dodávať, že tieto zábery sú zo sláv dňa tlače, rozhlasu a televízie. Pripomeňme si, že čistý zisk z tohto podujatia venovali herci i novinári na výstavbu detských ihrísk v Bratislave. Vyvrcholením večera, akože ináč, bolo už tradičné stretnutie hercov s novinármi. Obidva celky nastúpili v najsilnejších zostavách. Do Bratislavy prišiel i rozhodca UEFA, EFA z Prahy. Jeho pokus napomenúť najlepšieho hráča hercov Mariana Labudu však skončil veľmi neslávne. Prekrásne akcie sa striedali na obidvoch stranách. Pozrite sa napríklad na ukážkový gól Ivana Krajíčka. A toto je taktická porada hercov po skončení prvého polčasu. V čase vďaka drobným úplatkom pridali herci ďalšie góly a zvíťazili približne 8-3. Ku koncu zápasu už hráčom oboch celkov dochádzali sily a tak rozhodca zavolal na ihrisko výpomoc. Stretnutie sa skončilo netradične tanečným futbalom. Kto vie, či by to nebol recept i pre naše reprezentačné mužstvo.